Deliť šestkou je oveľa jednoduchšie, ako sa vlastne môže zdať. Číslo musí byť deliteľné dvojkou a trojkou a teda tu máme obe tieto kritéria. Číslom 2, ako vieme, je veľmi jednoduché deliť, pretože na konci musí byť párna číslica. Číslom 3 je tiež jednoduché deliť, lebo robíme ciferný súčet. Poďme na príklady. 53. Pozerám sa na trojku, trojka nie je párna, nie je deliteľné dvojkou, tým pádom a už ani trojkou a už ani šestkou. Pozerám sa na číslo 124, štyrka je párne číslo, čiže áno, dvojkou deliteľné je, no a pre trojku to musíme zistiť, čiže robíme ciferný súčet, ščítame 1 plus 2 plus 4, čo je 7, 7 podelíme 3, dostávame výsledok 2 so zvyškom 1 a máme zvyšok, nie je to dobré a teda nie je deliteľné šestkou, pretože kritérium trojky nám zlyhalo. Číslo 510, 0 je párne. Poďme robiť ciferný súčet. 5 plus 1 plus 0 je 6. Túto šestku podelíme 3, dostaneme 2 so zvyškom 0. Keď máme zvyšok 0, áno, platí nám kritérium a keď je aj dvojkou, aj trojkou, tak je aj šestkou. Že je to jednoduché?